No, takže tu je tá objednávka. No, je od firmy Invital. Super firma. Dobrý sortiment, kvalitný a hlavne veľký výber. Takže sa ideme pozrieť. No. Takže som si objednával JBL Novobel. Je to krmivko, začiatočné krmivo pre úplne mladunké rybky od 2 do 5 mm. Super na rozkrmovanie. V podstate to zrejme nahradí takisto aj mrazený morský vírnik. Idem to vyskúšať. Recenzie na to sú celkom fajn. Takže som zvedavý, že aké to bude. Ja teda chovám bojovnice a tam je veľmi malá tá veľkosť pri liahnutí. V podstate je to pre rybičky od 2 do 5 mm. Takže dúfam, že to krmivo bude topka. Ďalej tu máme krmivko už pre odrastenejšie. Je to Artemia salina v náleve. Je to úplne perfektné proteínové krmivko. Potom vám ukážem aj rybičky, ktoré vlastne ním krmím. Trojmesačné rybičky, podotýkam. A takisto tento výrobok Bloodworms. Sú to v podstate také krvné červy, ale je to úplná topka. Ale sú nabité proteíny, takže som zvedavý, že ako to bude pri takom dlhšom krmení. Vzhľadom na to, že ja teda mám akvárií a rybičiek strašne veľa, tak mňa takáto konzerva vyjde na 4-5 dní krmenia. Ale nevadí, akože je to úplne super, inak cena je úplne že brutálna, 4 €, aj tuším 6 centov za konzervičku. A pokiaľ objednáte nad 22 €, tak vám vyskočí stanovištia, kde si môžete vybrať vyslovene zadarmo a neplatíte za poštovné a bálne. Takže tak. A toto je v podstate vec, ktorú som objednával len preto, že som si robil objednávku, ale top vec, ktorú som potreboval objednať a bola v akcii, je prosím pekne obyčajný silikón. Silikón, pretože sa mi stala taká vec, že proste 31. decembra všetci riešili Silvester, petardy a podobné srandičky, iba ja som riešil niečo úplne iné. Riešil som toto. Moje možno 35-ročné akvárium sa rozhodlo, že 31. decembra zakúsi koberec svoju vsiakavosť. Takže večer 18:00 všetci riešili novoročnú večeru, výbušniny atď. Iba ja som riešil, ako rýchlo vysušiť koberec a akvárko. Takže preto som kupoval ten silikón. Takže tak, len pre tú srandu. Ale Silvester bol nezabudnutelný, asi som bol jediný, ktorý riešil o 6. večer tečúce 35-ročné akvárium. Ale teda poslúžilo a po najbližšej renovácii si myslím, že vzhľadom na môj vek ma asi možno ešte aj
v podstate veci ohľadom týchto bojovničiek. Super teda rastú z tej Artemii salina, ale v konzerve nie úplne tej maličkej, ktorá sa liahne, tá je na rozkrmovanie dobrá. A teda, keby ste aj chceli, tak sú aj na predaj, sú nádherné, vitálne, mladé, žiadne poloročné, ročné, dvojročné v rôznych chovproduktoch a radšej si treba kúpiť mladú rybku a tá vám v podstate vydrží aj 3 roky. A vidíte sami, ako rastie, ako vám prospieva v akváriu. Takže tak. K tomuto by to bolo asi teda všetko. Teraz vám ukážem moje rybičky, ktoré sa v podstate snažím akože množiť, chovné. Tohto tu som si kúpil dneska, aj keď vravím, že v chovprodukte nič moc, ale mne v podstate stačí ho raz, dvakrát rozmnožiť a úplne super. No, pôjde s touto samičkou, to je úplne topka. A určite budú pekné. Tu mám nádherného snehobieleho samca. Dostal som ho darom. Je úplne super. Takže tiež by som ho možno potom s tou samičkou, vzhľadom na to, že je bledá. Tie, ktoré ste videli double taily, tak tie sú od tohto samčeka. A teda tu máme krásnu samičku chovnú. Tu je úplne priesvitný tzv. Celofán samček. Takže tak. Tu máme krontailku žltú. Je úplne super. Toto je z môjho odchovu. Samička. Aj toto je z môjho odchovu tiež samička. Odložil som si ho, pretože je teda žlté odtiene. Tu máme orange samček. Takže ten je krásny. Tiež málo kedy videný. No a tu máme nádherného žltého samca, ktorého tiež teda mienim namnožiť. Tu je ten orange. No a tu máme blue rose tail. Vyslovene vidíte nazberaný chvost. Detail. Je krásny. Od neho už aj mám mladé. Tu sú krásne, pekné. Síce rastú trošku nerovnomerne, ale sú super. Takže tak, dokonca sa mi tu nejaké do žlta ukazujú, takže budú nádherné. Tu mám nejaké zo svojich odchovov, takisto, tu sú tie double taily, tu sú červené, sú nádherné, pekné kusy, obrovské, žiadne 3 cm, 2-3. Je to majú v tele niektoré aj do 5 cm. Fakt, že veľké chvosty. Nádherne vyvinuté. Super stave zdravotnom, pretože sú krmené tými produktami z Invitalu. Tie bloodworms a tá žiabronožka solná Artemia salina. Takže tak. Ešte vám ukážem moje 500 litrové akvárium. Tie prvé bojovnice v tom malom akvárku, keď dorastú, tak ich zvyknem dávať sem do 500. Žijú si tu s gubkami. Úplne harmonický vzťah. Pohodka.
Takže tak. Gubky sú viac menej len taký estét doplnok. Ale sem kľudne môžem dať aj 500 tých bojovníc, alebo teda minimálne 300. A vzhľadom na to, že keď ich je veľa, nemôžu si vytvárať vlastné teritorium, tým pádom do seba neútočia ani samce, ani samice. Takže tak, a v 500 vždy narastú obrovské, veľké. Tu je tzv. Shorttail neon. Vidíte sami, aký je svietivý. Úplne, že topka. To je krátko plutvý samček. Takže tak. No. Tu vám môžem ukázať zo pár mojich rybičiek, ktoré v podstate takto pohárikujem, lebo inak sa to v paneláku nedá. Sú to, vravím, všetko moje odchovy. Stačí prísť a vybrať si. Na výber je viac menej vždy viac ako z 50 samcov. Takže tak. No, sú nádherné, svietivé. Tak, pravím, treba len prísť. Ja si dávam inzeráty aj na Bazože.sk. Tam som viac menej stále, takže treba prísť a treba si vybrať. Tam mám aj telefónne číslo, kontakt. Tu je ešte aj z tých červených. Aj z tých červených. Oni sú nádherné. Takže tak. Aj tu sú nejaké. Sú to obrovské samce. A hlavne väčšina je takých, ktoré bežne v chovprodukte nezoženiete. Takže tak. Tu je aj taký raritný samček. Black, čierny, nádherný. Pravím, červené, bordové, akékoľvek chcete, tak také tu u mňa nájdete. Takže tak. Není problém. Tu je krátkochvostý, tzv. Shorttail samec, odlesky do zelena. Takže treba dať vedieť, že je záujem, s chovom poradím, problém není absolútne žiadny. Takže tak. Ďakujem všetkým, ktorí lajknú video. Budem rád aj za rôzne komentáre a postrehy. Po prípade sa treba ozvať a dať vedieť, že máte teda záujem o bojovničky. Sú to vďačné rybky, pekné rybky. Tak ako sa hovorí o gubkách, že je to miliónová ryba, pre mňa je bojovnica miliónová ryba. Dá sa povedať, že ani jedna nikdy není rovnaká. Toto sú mladé, dvojmesačné. Keď budú dobre krmené, tak za 30-40 dní dokážu byť také ako v tom predošlom akváriu. Takže tak, toto sú tie Rosetail, čo je ten ako ruža chvost, Rosetail neon. Vidíte tie odlesky, krásne hrajú, úplne super. Budú tu aj nejaké žlté, takže treba len prísť a vybrať si. No, ďakujem teda všetkým, ktorí video lajknú, po prípade si dajú odber. Mne to teda pomôže a vás to zrejme poteší, takéto videjko. Takže sa s vami na teraz lúčim a vravím ešte raz, odporúčam teda hlavne firmu Invital, top firmička, čo sa týka produktov a takisto aj čo sa týka sortimentu
veľký, široký a kvalitný sortiment a ceny sú úplne topové, takže vravím, treba len prísť, objednať si alebo pozrieť. Však každý sa už rozhodnete sami, takže majte sa teda všetci zatiaľ krásne. Keď bude niečo nové, znova sa opäť ohlásim. Čus.